predvolebnom dueli sa dnes proti sebe postavia kandidáti Slovenskej národnej strany a strany Vlasť. O mandát poslanca Národnej rady sa vo februárových voľbách opätovne uchádza Štefan Zelník. Kandiduje za Slovenskú národnú stranu z miesta číslo 6 na kandidačnej listine. Má 65 rokov a žije v meste Žilina. V súčasnosti je aj predsedom parlamentného výboru pre zdravotníctvo. O funkciu poslanca Národnej rady má záujem aj Ivan Černega. Kandiduje zo 6. miesta na kandidačnej listine strany Vlasť. Má 34 rokov a žije v Medzilaborciach. V súčasnosti pôsobí ako súkromný podnikateľ v oblasti stavebníctva. Voľby do Národnej rady sa budú konať 29. februára. Takto teda mala vyzerať zostáva v rámci druhého diskusného duelu v dnešnej večernej téme dňa. To som aj avizoval ešte v hlavných správach, no tesne pred reláciou približne o 19.10 sme dostali oficiálne stanovisko strany Vlast, konkrétne stanovisko tlačového oddelenia. Prosím, ospravedlňte pána Ivana Černegu z dnešnej predvolebnej diskusie z dôvodu náhlych zdravotných problémov. Preto mojím hosťom v tejto časti relácie bude Štefan Zelník, kandidát na poslanca Národnej rady za SNS. Dobrý večer. Dobrý večer prajem. Ďakujem pekne, napriek tomu, že pán Zelník nebudete mať diskutovať, tak prejdeme témy, ktoré som chcel prebrať spoločne s vami, ktoré sú vám možno, by som povedal, signifikantné pre vaše strany, prípadne ktoré vás rozdeľujú. V každom prípade, vy ako podpredseda strany sa môžete vyjadriť aj k pôsobeniu SNS tejto strany. V tejto vládnej koalícii tam bola zastúpená tá strana celé 4 roky. Váš líder hovorí často o splnenom programe Slovenskej národnej strany, no rebríčky preferencií opäť nemôžeme samozrejme spomínať, sme v moratóriu, hovoria o iných, o opak, o iných číslach. Prečo je to tak? Pán redaktor, Slovenská národná strana sa naozaj môže pochváliť možno prvýkrát po tých pôsobeniach v Národnej rade, že tie úlohy, ktoré sme si dali, tak sme splnili. Treba povedať, že sme jedinou politickou stranou v Národnej rade, kde neodišiel ani jeden poslanec a mali sme teda stabilný poslanecký klub. Teda prejdem k tomu plneniu nášho programu. Poďte sa, urobili sme stop migrácii, zaviedli sme sprísnenie registrácie cirkvi, aby sme stopli nejakú islamizáciu. Znížili sme DPH na niektoré ubytovacie služby. Zvýšili sme, napríklad vychádzame v ústretí mladým rodinám, kde majú deti. Zaviedli sme 25 dní dovolenky pre všetkých zamestnancov. Zaviedli sme 13. 14. plát, rekreačné poukazy. Zdvihli sme minimálny dôchodok na sumu 580. Zvýšili sme... Budeme o tých veciach niektorých rozprávať aj v ďalšom našom rozhovore. Možno aj ústavným zákonom chránime našu pôdu. Bojujeme proti dvojitej kvalite potravín. Čiže naozaj, či sa týka armády, všetky rezorty, ktoré sme mali, tak môžeme so sťou povedať, že sme naozaj tie úlohy splnili a teraz chceme v nich pokračovať. Ešte doplním možno v rámci toho úvodu, že aj vy máte 10 minút na vaše odpovede, pochopiteľne na vás ako časom naložíte. Už vám čas samozrejme ubieha momentálne, máte ešte 8 minút 44 sekúnd. SNS vstúpila v roku 2016 do koalície so stranou Most Híd, čo bolo pre mnohých naozaj veľké prekvapenie. Bolo to prvýkrát v histórii, že Slovenská národná strana podala možno pomocnú ruku, alebo vzájomne si podali ruky so stranou, ktorá je založená šťastie aj na menšinovom, maďarskom menšinovom princípe. Bolo to s odstupom času podľa vás hodnotovo správne nastavenie? Pochopil to váš volič? Pán redaktor, vtedy bolo to cesta menšieho zla. Jednoducho to, čo bola na tej druhej strane, to bolo to liberálne spektrum. Ja si myslím, že zachovali sme status quo a to, čo sme urobili v rámci Slovenskej národnej strany, ja si myslím, že to bolo správne. Vtedy na tú dobu to bolo správne rozhodnutie. Ako možno vnímate súčasného ešte stále dosluhujúceho koaličného partnera, ktorý už má teda dosť odmietavé stanovisko voči Smeru SD aj voči SNS? Je to predvolebný súboj? Áno, je to pred voľbami a samozrejme, že teraz už každý hrá na svoje vlastné triko, ale to už nech posúdia voliči. Nám išlo o to, aby sme poprvé, aby sme boli politickou stranou, ktorá má
jasné priority. Vždy v rámci koalície môžete ísť len do istej úrovne toho celého spektra. Keby sme mali 76 poslancov, tak to vyzerá ináč, ale museli sme sa takisto prispôsobovať a robiť isté kompromisy. Ale aj v rámci tejto koalície sme urobili naozaj veľmi veľa pre občana. Skôr ako prejdeme k hodnotovým otázkam, pretože ty aj vy často komunikujete v parlamente a teraz je to najmä istanbulský dohovor, o ktorom sa bude rokovať aj na mimoriadnej schôdzi, už to znamená v útorok. Áno. Opýtam sa ešte, lebo pýtame sa to aj ostatných, možno by váš volič si urobil obraz. Je to jednoduchá otázka, s kým áno, s kým nie. Trošku ju rozšírim, ktoré strany zo súčasného spektra sú vám hodnotovo blízke, s ktorými si viete predstaviť spoluprácu aj po voľbách. Pane doktore, ja by som teraz nehovoril, že s kým áno, s kým nie. Isté, že to, čo bola koalícia so Smerom alebo s Most Hit, boli aj pekné chvíle, aj také, že sa troška triaslo. Ale po voľbách sa rozhodne, pretože musia rozhodovať v prvom rade volebné programy a samozrejme tu nejde o to, že kto bude mať akú stoličku, ale ide o hodnoty. Hodnotový a teda samozrejme hodnotové statusy nastavenia. Slovenská národná strana stojí na troch pilieroch, a to národný, sociálny a kresťanský. A podľa toho sa bude odvíjať aj potom samotné rokovanie, že s kým áno alebo nie. Myslíme si, že samozrejme s tou ultraliberálnou skupinou, tak tam asi prienik nemôžeme nájsť, pretože zásadne odmietame akúkoľvek dekriminalizáciu marihuany alebo iných drog. Zásadne odmietame istanbulský dohovor alebo zásadným spôsobom odmietame akékoľvek manželstvo alebo partnerstva. K tomu som sa chcel dostať, pretože je to naozaj veľkou tému momentálne pred voľbami, ktorú teda otvorila Slovenská národná strana, ktorej ste pod predsedom. Pohľad rýchly na čas, máte ešte 6 minút a 47 minút. 6 minút a 47 sekúnd, ospravedlňujem sa. Teda naozaj, vy konkrétne ste teraz tesne pred voľbami otvorili otázku istanbulského dohovoru. Časť opozície, alebo to liberálne spektrum hovorí práve, že tento istanbulský dohovor posilňuje teda ochranu obetí týrania, týraných žien a detí. Odmietate to? Ste napokon lekárom, môžete sa komu aj odborne vyjadriť? Treba povedať, že pod rúškom ochrany žien, ale aká to je ochrana žien? To je skôr pre tú islamskú komunitu, lebo je to zákaz manželstiev detí, je to zákaz nutených manželstiev, je to zákaz obriezky u žien. A pod týmto sa tam súvajú pojmy, ktoré sú ako rodové citlivovanie, gender ideológia. A treba povedať, že... Čo je to nebezpečné možno pre Slovensku z vášho pohľadu? To je to nebezpečné, že práve ten rod... Viete, keď sa u nás povie, že mama alebo matka, každý za tým vidí ženu. Keď sa povie otec, tak každý za tým vidí muža. A toto je práve to, čo je v tom istanbulskom dohovore, to je článok 12-14, kedy sa hovorí o tom, že rod nie je to, že ste muž alebo žena, ale rod si môžete určiť. A to, čo je tá tragédia, podľa tohoto, keď to príjmeme, keď sme to prijali, istanbulský dohovor, musíme na všetkých stupňoch škôl, to znamená od materských škôl, zaviesť teda túto výučbu, že dieťa si môže vybrať napríklad svoju orientáciu, chcú zavádzať rôzne sexuálne praktiky u detí, aby sa lepšie orientovali. Ale na to by asi bola potrebná nejaká parlamentná vôľa. Myslíte si, že je také v súčasnosti nastavenie, možno aj verejného povedomia, verejnej mienky, že je to otázka, ktorú je potrebné riešiť takto pred voľbnou kampaniou? Ľudia to vnímajú, viete, u nás na Slovensku a nikoho nenapadne, keď poviete mama, aby niekto pod tým si predstavil muža. Alebo zase naopak, že keď poviete otec, aby si niekto predstavil niekoho iného. Ale vidíte, že dôsledky tohoto istanbulského dohovoru už sa prejavujú v zahraničí, kedy sa už píšu kolonky rodič 1, rodič 2, dokonca aj rodič 3. No tak to sú veci, ktoré pre slovenského občana je to niečo nepochopiteľné a zdá sa im to možno mnohým, že to sa nedá takto urobiť. Ale práve istanbulský dohovor hovorí o tom, že toto potom, keď by sme prijali, a nedá sa to, že táto časť áno, toto nie, toto keby sme prijali, sú v tomto dokumente, okamžite budeme monitorovaní a boli by sme pokutovaní a teda sankciovaní, pokiaľ by sme tieto veci neplnili. Je to vážna vec, vyjadrujú sa k tomu lekári, psychológovia a varujú pred tým, že teda je to pokus z odborného medicínskeho a psychologického hľadiska, je experimentovanie s duševným vývojom dieťaťa neprípustné. O neetickosti takéhoto počínania ani nehovoriac. Platí to najmä v takej citlivej oblasti, ako je sexualita. O to viac, že pochybné zásahy do prirodzeného vývoja dieťaťa môžu vyvolať neželané duševné poruchy, poruchy správania, úzkostné stavy, depresie a iné. Ide o experiment, ktorého najväčším rizikom však je expresívne povedané mrzačanie
mrzačenie psychosexuálneho vývoja detí. Čiže my sme povinní, prosím vás pekne, my sme povinní ako spoločnosť sa postaviť za deti a zabrániť tomu. Je niekoľko uznesení parlamentu, ak dovolíte, ktoré boli iniciované aj Slovenskou národnou stranou o tom, že by teda Slovensko malo odmietnúť tento istanbulský dohovor. Prezidentka Zuzana Čaputová stále posúva ten termín, prípadne dáva si ďalšie podmienky. Preto vás poprosím o reakciu, ako vnímate teda jej agendu v tomto prípade. Poďte sa, ja si neviem predstaviť, že ak 101 poslancov, teda naprieč politickým spektrom sa vyjadrí, že istanbulský dohovor nie a stále sa hľadajú nejaké právne kľúčky. Dokonca teraz sme si vypočuli teda nedávno, že prakticky to neprešlo ratifikáciou, takže sa vlastne nič nedie. Preto nie, to není žiaden predvolebný marketing, ale chceme, ako táto Národná rada, aby sme dali definitívnu bodku za tým a teda dobre, prejde proces ratifikácie a my ho odmietneme. Máte ešte 3 minúty, 38 sekúnd, pán Zelený, rád by som sa posunul aj do oblasti, ktorá vám je blízka. Napokon ste boli ešte ste dosluhujúcim šéfom zdravotníckeho parlamentného výboru. To znamená, naozaj zdravotníctvo ste lekárom. Pri diskutovanej stratifikácii nemocníc ste doslova povedali, bol to veľmi dobrý materiál, boli nejaké výhrady, ale niekde treba začať. No, máte diametrálne odlišný postoj, alebo mali ste, ako váš predseda, ktorý použil expresívne slovo pri stratifikácii nemocníc, teda bol to dobrý materiál? Poďte sa, materiál je veľmi dobrý, ale ja som bol veľmi prekvapený, keď prišiel rozpočet. A pre rozpočet do zdravotníctva bolo 69 miliónov. Kde práve v stratifikácii sa hovorí o tom, že napríklad aj Rásochy budú ako národná nemocnica. Ja sa pýtam, ale kde sú teda potom peniaze? Stratifikácia by nemala byť iba o premenovaní zdravotníckych zariadení, ale musí to ísť ruka v ruke. Ak chceme urobiť vysokošpecializované pracoviská, tak samozrejme musí to byť aj s doplnením materiálno-technického a personálneho vybavenia, ale nikde som nenašiel kalkuláciu, že dobre, budeme tu mať 4 národné centra a teda tie potrebujú také a také peniaze. Takže ak sa to bude robiť chaoticky, ak sa to bude robiť nesystémovo, tak potom tá stratifikácia nebude taká, ako ju chceme. Poďte sa, logika veci, v čom spočíva stratifikácia? Keď robím isté výkony často a opakovane, tak som v tom dobrý. A práve tá stratifikácia mala urobiť, aby náročné a menej časté výkony sa sústreďovali do vysokošpecializovaných centier. Ale tie centra na to musia mať podmienky. Čiže to som vyčítal, aj som povedal pri odborných diskusiách, že to nemôže byť iba o premenovaní, že teraz tam dáme, že to je národné centrum. Musí to ísť ruka v ruka s tými peniazmi. A to ma mrzí na tom, že to sa neobjavilo v rozpočte, ktorý je venovaný pre rezort zdravotníctva. Čiže mala by možno ďalšia vláda otvoriť opäť ten dokument, lebo teraz hlavne Smer SD argumentoval tým, že je to tesne pred voľbami, možno by to bolo citlivé pre voličov, napríklad Smeru SD. Je potrebné tú stratifikáciu urobiť, čo teda exministerka Kalavská teda komunikovala ako naozaj životne dôležité pre systém nemocníc? Poďte sa, stratifikácia je naplánovaná na 11 rokov, aj tam si myslím, že treba ten rozsah treba zásadným spôsobom skrátiť, ale treba dať ku tomu aj tú ekonomickú kalkuláciu a pripraviť, ak teda majú byť vysokošpecializované a národné centra, tak potom nemôžu variť z vody, ale musia mať tomu aj finančné prostriedky a musíme povedať, tak dobre, máte stály rentgen, máte stálu laparoskopickú väžu, nemáte tu na robotický Da Vinci. Tak teraz to ideme kúpiť a povieme si, koľko na to treba peniazy a toto sa musí objaviť v tom materiáli. Súčasťou stratifikácie musí byť aj tento materiál ekonomickej kalkulácie. Hovoriť, samozrejme aj vieme dobre, že nám chýbajú ľudia, chýbajú nám zdravotné sestry. To som sa práve chcel opýtať, pretože to sú naozaj problémy, ktoré ľudia vnímajú, tak sa vás opýtam aj ako naozaj dosluhujúceho predsedu zdravotníckeho výboru a možno aj teda šéfa agendy zdravotníctva práve Slovenskej národnej strane. To sú tie problémy, ktoré ľudia vnímajú, dlhé čakacie doby, zlá materiálna výbava, prípadne technická zastaranosť, to vnímajú lekári, zdravotné sestry, tých je málo, chýba naozaj niekoľko tisíc zdravotných sestier. Aké sú vaše riešenia Slovenskej národnej strany? Vidíte, že my sme napriek tomu, že zdravotníctvo nebol náš rezort, tak sme nečakali a z mojej iniciatívy, a chcem poďakovať všetkým kolegom v zdravotnom výbore a poslancom v Národnej rade, ktorí hlasovali za môj návrh, aby sa zaviedol odbor praktická sestra, pretože zdravotné školy boli na útlme a vďaka tomuto opatreniu a novému zákonu a novému odboru, čo máme hlásenie, o 20% je väčší záujem o tento odbor. Čiže je to fajn, že tieto sestry, teda praktické sestry, budú môcť pokračovať potom na ďalšom vzdelávaní ako ďalšie sestry, ktoré budú spĺňať normatívu smernice Európskej únie. Možno k tým lekárom ešte taká podotázka. Máte 57 sekúnd, práve sa pozerám, tak šetrite s časom. To bude teda predposledná otázka. Verím, že vyjde aj tá posledná ako tradične už. Čo sa týka samotných lekárov, tých nedostatok, respektíve
respektíve mnohí opúšťajú slovenské zdravotníctvo, možno aj kvôli platovým podmienkám, možno aj kvôli technickým podmienkám. Skôr kvôli technickým. Tak poprosím v tejto oblasti váš názor, prípadne ako ich naozaj udržať to zdravotníctvo na Slovensku. Sa. Zase musíme povedať, že vďaka iniciatívy tejto vládnej koalície vysoké školy prijali podstatne väčší počet nových študentov, ale samozrejme to sa objaví až za 6 rokov. Chyba bola, že od roku 2000 sa ako si zabudlo na generačnú obmenu a neprijímali sa ľudia, čo ich udrží. Samozrejme, to není iba otázka financií, to je otázka aj toho materiálno-technického vybavenia toho pracoviska. Ak my neurobíme pre tých lekárov normálne pracovné podmienky, ak nebudú mať lekári s čím pracovať a bude stále to, že nemáme, chýbajú nám lieky, tak toto je demotivujúce a títo lekári nám potom odchádzajú. Preč? Ďakujem pekne, pán Zelený, máte 23 sekúnd na záver, teda otázka samozrejme, alebo priestor pre vás, kde vidíte svoju oblasť pôsobenia, možno v ďalšom parlamente, čomu sa chcete venovať po voľbách, ako chcete osloviť vášho voliča? Ja chcem v prvom rade poprosiť všetkých voličov, aby prišli k voľbám. Verte, že Slovenská národná strana svoj program, ktorý si dala, plnila a chce v ňom pokračovať. Je iba na vás, ako sa rozhodnete. Neverte všetkému to, čo sa píše v médiách, pretože Slovenská národná strana, ako keď bola na nejakom blackliste, naozaj chceme robiť národnú, sociálnu a samozrejme kresťanskú politiku pre rodinu. Dopovedzte, pre vás. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, pán Zelník, že ste si našli čas pre našich divákov, že ste prišli do štúdia. Pekný večer, dovidenia. Pekný večer, ďakujem veľmi pekne. Pokračujeme ďalším duelom.